Korčulujeme sa na tomto veľkom klzisku. Čo? Nie, prečo? Hej, mama, prečo? Nie, prečo? Lebo si to mohol poslať. Naše korčulia. Predvedačo! Naša Viktora sprostá. Predvedte dačo, mladá pani. Zastavte, mladá pani. Nemusíš mi natáčať zadok. Povedzte dačo do kamery. Som rada, že sa viem korčulovať. A ešte dačo, povedzte meno, priezvisko. Meno Vikina, priezvisko nepoviem, to nie je podstatné. Ale je to podstatné, povedzte priezvisko. Matulová, no bože. Číslo domu. To nepoviem. Musíte. Keď sa chodím korčulovať, no tak... Číslo domu. Povedzte do kamery číslo účtu. Neviem sa dokonale korčulovať, ale je mi to jedno. A ty už ste namoklená. Je mi jedno, ako sa viem korčulovať, hlavne sa to vie. Ale viete sa iba pomaličky. Aj Kubo sa pokúša. Dobre, nevadí. Nevadí. Vikina, daj mu ruku a choď s ním. Daj mu ruku. Kubo! Ruku mu daj. Si odpadol. Ruku mu daj. Chceš im poslali? Chceš sa sám korčulovať? Nie, on sa neudri. Dobre, korčuluj sa. Povedz, ešte stojte. Povedzte do kamery, ako sa voláte. Jako Matula. Kde bývate? V kríži. Ako sa máte? Dobre. Čo robíte na túto klzisku? Učím sa korčulovať. Dobre, tak začnite. Môžem vás natočiť? Áno. Tak začnite. Aby ste nespadli. Strašne boleť, že ti je dorelom, tak sa chod si sa... Hej, a nerev potom. Odič tam. Trujem vreckou Odič. kudáku. Ani ja nemám. A neviem. Krásne hory sú tu, kopce sú tu. Aj domy sú tu. No. Hory sú tu. Práve